Dnes nám vyšiel seriál Echo a je to veľmi unikátny projekt, čo sa týka MCU. Zobralo to postavu, ktorú nám predstavil seriál Hawkeye, Maju Lopez, a tam má zároveň prepojenie s postavami, ktoré poznáme z dokonalého seriálu od Netflixu Daredevil. No a tak vznikol jej samostatný projekt, ktorý vyčnieval proti ostatným seriálom, ktoré sme pod MCU na Disney Plus dostali. Máme tu aj iné vekové obmedzenie, navrat jedný z najlepších postav, ktoré sme v MCU mali, a ako to teda celé dopadlo, na to sa pozrieme v tomto videu so spoilermi. No ale myslím si, že v prvom rade by sme sa mali pozrieť na samotný príbeh, vysvetliť si rôzne veci v seriáli, hlavne koniec a podtitulkovú scénu. Čiže poďme rovno na to. Seriál Echo skončil s tým, že Maya Lopez prijala svoje korene a vďaka tomu s jej rodinou porazili zločincov, čo ich ohrozovali na čele s Kingpinom. Maya pripomenula Kingpinovi jeho minulosť, ktorú sme už videli v seriáli Daredevil, no a Kingpin tak bol nútený utiecť. Maya je šťastná s jej rodinou a ťažko povedať, či teraz bude chcieť bojovať ďalej, keď už sa takto usadila. Nemá prečo, keď už nie je zločinec a nemá sa pred kým brániť, jedine ak by sa teraz stala hrdinkou. No ale ak sa pýtate, čo s touto postavou bude ďalej, ťažko povedať, kde ju na budúce uvidíme. Lebo ani len nevieme, či jej seriál bude mať druhú sériu, naznačené to veľmi nebolo, no a skončilo to celkom tak uzavrete a tiež to vyzerá, že Marvel nemá veľmi dôveru v tento projekt. No ale uvidíme, možno číslo projektu prekvapia a schvália druhú sériu. Za mňa by dávalo najväčší zmysel, ak by sa Maya Lopez vrátila do seriálu Daredevil Born Again. Tento seriál má vrátiť túto ikonickú postavu do MCU a má mať neuveriteľných 18 epizód, čiže niekde do toho všetkého by sa podľa mňa dala táto postava zakomponovať a mohla by pomôcť Daredevilovi zastaviť jej strýka. Rovnako tak sa hovorilo o tom, že do Daredevil Born Again sa vráti Punisher a celkovo seriál má byť plný nejakých postav, ktoré poznáme, čiže Maya by sa tam dala zakomponovať, no ale zároveň seriál mal veľké produkčné problémy v roku 2023 a väčšina vecí, čo sa natočili, sa budú prerábať, lebo Marvel Studios s tým nie sú spokojní, čiže aj keď sme pôvodne mali tento seriál vidieť už v roku 2024, to som si istý, že už nestihneme a že to neplatí. Podľa mňa si počkáme minimálne do roku 2025, ale podľa mňa aj dlhšie, pretože to celé prerábajú. No ale vráťme sa späť k seriálu Echo, poďme sa pozrieť na podtitulkovú scénu. Wilson Fisk je v jeho súkromnom lietadle a povie, že sa chce stretnúť s ostatnými hlavami. Tým asi myslí rôznych veliteľov zločineckých organizácií, ktoré mu slúžia. Lebo videli sme ako aj v Echo, tak aj v Hawkeyovi, že má pod sebou viacerých ľudí. Fisk má teraz nedoriešený konflikt s Mayou, ťažko povedať, či sa bude chcieť nejako pomstiť, možno niečo vymyslí, ale zároveň podľa mňa má stále ten konflikt s Daredevilom, ktorý bol dokonca naznačený v prvej epizóde tohto seriálu. Niečo tu proste plánuje a hneď je nám asi naznačené čo, lebo cez telku, ktorú Fisk v lietadle sleduje, je nám naznačené, že teraz bude chcieť kandidovať na starostu New Yorku. A tým nám končí podtitulková scéna. Tento príbeh, že Fisk bude kandidovať za starostu New Yorku, to chcú prevziať z komiksov, kedy Kingpin tam tiež kandidoval, no a určite má nejaké väčšie plány k tomu. Ľudia teraz špekulujú, že Wilson Fisk by mohol byť oveľa väčšia hrozba, niečo ako Thanos pre takých tých street level hrdinov, čiže mohli by sme mať nejaký crossover, ale to nemáme potvrdené. Niektorí tiež očakávajú, že dokonca budeme mať nejaký príbeh s Fiskom a Spider-Manom, Spider-Man 4, ktorá nás čaká. No ale to je ťažko povedať, ja si myslím, že hlavne príbeh o tom, ako bude Fisk kandidovať, uvidíme v seriáli Daredevil Born Again. Podľa mňa, ak sa takto Fisk dostane k moci, bude chcieť zamedziť práve takýmto street level hrdinom, ako je Daredevil, Punisher, no a v tomto bude aj Spider-Man, aby mu nekazili nejaké jeho plány. No a môže to byť celkom zaujímavé, ako som spomínal Daredevil Born Again, na ňo si ešte počkáme a bude mať 18 epizód, čiže veľa z toho príbehu tam určite uvidíme. Ja dúfam hlavne v nejaký Spider-Man Daredevil crossover, lebo ja mám strašne rád už roky dozadu, keď sme videli, ako Daredevil interagoval s nejakými inými hrdinmi. Z rolou Kingpina a Daredevila v seriáli Echo prechádza však veľká otázka. Sú tieto Netflix Marvel seriály kánon, pretože Daredevil, Kingpin a mnohé ďalšie postavy tam mať pochádzajú? No a bolo dosť dlho veľkou otázkou, či je to kánon, pretože raz už tam bolo naznačené, že to nie je pravda, ale zároveň sa tieto známe postavy vracajú. No a podľa mňa v tomto bode už môžeme povedať, že tieto príbehy sú kanonické. V prvom rade je seriál Echo na Disney Plus zaradený medzi Defender seriály, čiže má to nejako naväzovať na to, tým pádom tie ostatné seriály by mali byť kánon.
No a v druhom rade, seriál Echo má niekoľko callbackov na Daredevil seriál od Netflixu. Aj keď v Daredevilovi nie je Maja vôbec spomenutá, tak tento seriál naväzuje práve na Daredevila. Myslím si, že v budúcnosti okrem Daredevila a Kingpina môžeme počítať aj s takým Punisherom, ktorý by sa mohol vrátiť, pretože ten bol tiež dosť obľúbený. Ale čo sa týka ostatných Defenders, tam už by som si nebol istý, ale je možné, že aj oni sa vrátia. Ale ja si hlavne nie som istý u Iron Fista, ktorý nebol dobre prijatý. Je možné, že napríklad namiesto neho sa vráti Colin Wing. No ale povedal by som, že návraty ostatných postav z Defenders nie sú tak blízko a hlavne sa teraz budú chcieť zamerať na Daredevila. Ak dlho a aktívne sledujete MCU novinky, no tak mi môžete namietať, že práve bolo v minulosti oznámené, že Marvel seriály od Netflixu nie sú kanonické. Tak to sa zmenilo, lebo teraz pri rozhovoroch o seriáli Echo Brad Winderbaum, ktorý pracuje v produkcii Marvel Studios aj na čele týchto streaming show od MCU, no tak on sám práve odpovedal na otázky, či sú tieto seriály kanon pre MCU, že áno. Čiže ja si myslím, že to máme takto potvrdené nielen cez seriál Echo, ale aj takto oficiálne behind the scenes. A stále si nemyslím, že všetky aspekty z toho teraz prevedú do MCU, ako som spomínal, môžu tu byť nejaké problémy, ale je to super mať takto potvrdené, lebo už si pamätám, že roky dozadu sa špekulovalo, kedy dostaneme nejaký crossover s MCU a Netflix Marvel seriálmi a teraz žijeme v dobe, kedy vidíme Petera Parkera a Matta Murdocka v jednej scéne. Zároveň to celé podľa mňa podkopáva výborný koniec Daredevila 3. série, kedy mal Matt s Fiskom dohodu, ale teraz sa to offscreen celé vymazalo, Fisk je vonku z basy a pokračuje v jeho operáciách. Takže toto sa určite musí vysvetliť v seriáli Daredevil Born Again. No ale aký je môj názor na tento seriál? Bolo to dobré, alebo bola to nejaká ďalšia MCU katastrofa? Musím povedať, že prvá epizóda bola fakt na nič. Prvá polhodina tej expozície, bolo to tak urýchlené, zle zostrihané a je tam toľko vecí, za mňa to neurobilo veľmi dobrý prvý dojem. Ale mám pocit, že seriál už v ďalších 4 epizódach išiel dobre. Celý ten príbeh je taký pri zemi, osobnejší a to sa mi aj páčilo. Maja, aj keď urobila zlé veci, je za mňa sympatická protagonistka na sledovanie, rovnako tak jej rodina, čo sú vedľajšie postavy, sú fajn, lebo nie sú to len také kulisy ako vo väčšine Disney Plus seriálov, majú tu aj nejaké svoje malé príbehy, ktoré sledujeme a to sa mi páčilo. Rovnako tak, ako je to natočené, je to niečo unikátne, ako nehovorím, že ide o nejaký prelom kinematografie, ale keď si to porovnám s inými Marvel seriálmi, tak za mňa je tu pár cool vizuálov, rovnako tak to, že Maja nepočuje, tu zaujímavo využívajú, či už v dialogoch alebo akčných scénach. No a máme tu hneď dve fakt cool akčné scény, ktoré sa mi extrémne páčili. Nie je pravda, že v jednej bol Daredevil, čo je taký cheat code pre Marvel, pretože dať Daredevilovi fight na jeden záber bez strihu, to je strašne cool samo o sebe. V She-Hulk to bolo celkom o ničom, keď si to takto porovnáme, ale tu bol úplne inak zobrazený. Aj cez ten minimum screen timeu na mňa ten Daredevil pôsobil lepším dojmom. A keď už Daredevila spomínam, tak Wilson Fisk, ktorý sa práve vrátil zo seriálu Daredevil, celý si to tu krádne pre seba v každej scéne, kde sa ukáže. Páči sa mi kontrast medzi ním a Majinou pôvodnou rodinou a je tam aj nejaký menší konflikt, čiže to je super. No a páči sa mi, že Kingpin tu nie je taký odľahčený ako v Hawkeyeovi, berú ho tu fakt vážne. Čiže Kingpin tu mal určite pár dobrých momentov. No ale okrem toho seriál mal aj veľa problémov. Spomenutá prvá epizóda, to už som tu povedal, potom podľa mňa nedoriešený konflikt s Majinou sesternicou Bonnie, prišlo mi, že tam chýbali nejaké scény a rovnako tak ten urýchlený koniec s Kingpinom, pretože Maja ho porazí, máme tu strih a už je v aute. Tiež rôzne nadprirodzené veci s koreňmi Maji sedeli do príbehu, myslím si, že to bolo fajn. Ale čo mi na tom vadí je to, že to podľa mňa malo až nejaký veľký dopad na schopnosti postav a to ako fungovali. Môže to byť len taký nitpick z mojej strany, ale stačilo by, ak by tam boli tie vízie a nemusia mať teraz všetci super schopnosti. V Hawkeyeovi, keď nám predstavili Maju, bolo nám ukázané, že je len dobre vycvičená v boji, ale nemala žiadne náznaky nejakých týchto super schopností, alebo aj to, že vie dobre vyrábať veci. Seriál má len 5 epizód a tak to nestihneme ani poriadne preskúmať, čiže toto je taký môj nitpick. No ale aj cez tú dĺžku seriálu, aby som to nekritizoval, ja si myslím, že za ten čas toho veľa dokázali dať, čo sa týka Majinho backstory, ale skôr som to tu chcel vypichnúť vzhľadom na tie schopnosti, ktoré Maja dostala. Takže keď si tento seriál zhrnieme, no tak za mňa to nebolo nič zlé. Mám z toho taký ten dobrý pocit, lebo ma to vrátilo do čias, kedy som nejakú dobu dozadu pozeral na Netflixe tie všetky Defenders seriály. Akože seriál Echo nebol nejaký klenot a najlepší seriál vôbec, ale dalo mi to celkom nádej, že Marvel vie ísť nejakým zaujímavejším smerom, ak výjdu z tej ich šablóny a skúsia nové veci. Je pravda, že tuto nepôsobí tak sebavedomo u tohto seriálu, no tak aspoň sa snažili urobiť niečo nové, má to určite svoje problémy, ale za mňa to nebola nejaká veľká katastrofa, skôr taký priemer.
ale myslím si, že nejaké scény tu fakt vynikali, čiže ja toto nechcem nejako kritizovať a skôr som na tej pozitívnej stránke. Napíšte mi, čo si myslíte vy o seriáli Echo dokumentárov, ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a ak nenapíšte, čo by sa mal zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem aj členom za finančnú podporu a vy ma môžete podporiť cez YouTube členstvo, no a my sa uvidíme na budúce a nech vás sila sprevádza.